Čujte čo, čujte sa, čujte čo, čujte sa v svete stalo. Už mu volám, lebo vždycky ma spiečuje, tak mu volám, Matelko, idem sa najesť, ideš so mnou? Ne, ja mám doma. Ja akurát dojem niekde v Geneve a Matelko mi volá, no tak nemám nič, kam sa ideme. A ja píči teraz, že akurát som dojedol, proste, klasika. A potom sa vyhráva 50 €. Ale má, čo viem jesť. No ja ti urobím toto a toto, chceš? Hovorím, to je super, urob. A som volá, ideš jesť? Ne, ja mám super doma, nebudem míňať peniaze, ne? Čakám. Nechal, poď jesť, dojdem. Ty si robil niečo iné. No tak to sme nemali to, tak som robil niečo iné, hovorím. Ty si robíš piču do mňa, ne? Kurva, ja som hladne, koľko? Matelko, Čo? povedz to, jak si jedol meso s mesom. Tak to bolo úplne ujebané. Ja som sa tak nasral, že ja som na všetky tam poslal do piče. A mama, že ty si drzý. Ja hovorím, ja som úprimný a ty mi povieš, že ja som drzý. Počuješ, ona... Ráno vidím, že kuratka, víš, sa dávajú do rúry. Mama čo rezne, hovorím, Ešte sa klepali. Božinku, nejaké ešte perke robila, ja že čo tiebe, tak čakám. Ja neviem, či som sa tej boli kúpal, bol som mi v piči, dojdem, že dám si kuratko s rezňou a s ryžou, ne? No, vybral som rezne, hej. A hľadám piču. Mama, kde máme ryžu? Nemáme. Aha, tak budú zemiaky kde? Nechcú. A počkaj, ja si mám dať rezeň s kuraťom, hej, akože čo mám, že s čím to mám jesť? No, máme tam cestoviny, kolienka. Hovorím, ja si mám dať rezeň s cestovinami, a toto som ešte nevidel. A čo, a v Zimbabwe deti čo jedia? A hovorím, piči, neviem, vodu a piesok tam pijú. A úplne, čo ti je? A čo si ja mám dať teraz meso s mesom? A ne, však si tam daj cestoviny, alebo ja neviem. A hovorím, nemôžeš urobiť ryžu? Ne, nemôžem, až večer dojde k nám sestra s Martinom. Hovorím, aha, a im navaríš a mne ani kokot. Im navaríš a mne ani kokot. A ako sa to vyjadruješ? Hovorím, a jak sa vyjadruješ, keď ty proste urobíš 4 druhy mesa, tak tomu ani piču, ne? Tak som si tam dzigol rezeň, kura a rajčinu k tomu. A začal som jesť proste meso a meso. Meso a neviem, už mi to jebalo, nechutné to bolo. Ona, no vidíš, aj tak ti chutí. A ja to... Hovorím, to je koniec. Ja som úplne totálne v piči. To sa proste... to sa vám doma nestáva. A ešte som preč a dojdem a sestrin frajer. Ryžu a stehenko a papasy. A ja že... Kokot vyjebané. Piče vyjebané. Sestra ma furt chodí vyžerať. Počuješ, sestra ma furt chodí vyžerať. Ona sa odsťahovala, ale chodí ma vyžerať. Ja hladne ako kokot, chudnem pri tom, ako som hladný, hej. Ja už, není ma vidno, ledva sa s tými rukami najem. A mama, tak urobím ti vypražené zemiaky. Ja hovorím, dobre, urob. Urobí mi Michal, poď dole. Dojdem a dojde sestra. Chmatnem to a hovorím, ty čo robíš? Ale nehaj, ona došla hladná z roboty. Dojde, a ona dojde hladná z roboty, hovorím, ty si ujebaná. Ale nehaj, nech sa naje, sestra tvoja, ona nevidí, že tak často. Hovorím, nechcem ju vôbec vidieť. Furt k nám chodia, vieš. Najprv sa dohodli, že budú k nám chodiť iba štvrtok. Počuješ? One man show, Matelko. Iba štvrtok nám budú chodiť, hej, tak furt štvrtok nám chodia a vtedy sú vždy mňamky u nás. Hej, štvrtok. A zrazu útorok a sestra sa dojde nájsť. Ona, piči, čo tu robíš, ne, štvrtok? A zrazu sestra, že došla po nejaký balík, lebo ona akože svadba sa robí, tak si objednáva nejaké veci, k nám chodia a furt nás vyžera, to ja neviem proste pochopiť. Som proste v strese. A dojdem ja tam s ním niečo robiť, ne? Dojdem ja na dom, lebo ešte rozrobený v záhrade robí ako koko. Zoberiem si od nich štipsy, že ani také nemám rád. A náschla si ich dám, aby im tam chýbali, hej. Začnem jesť a mama, a čo im to tu bereš, však nevydržíš domov? Čo ti jebe, toto sa nemyslí vážne, toto sa proste, ja to neviem pochopiť, tak tam už ani radšej nechodíš. Fakt, sestra, to keď si uvidíš, to nebudeš ma mať rada. Vieš, ale to sa len tak u nás deje. To nevysvetlíš, to proste Ukrajinci. Ešte niečo. Jeden deň, pokiaľ robí fakt ako meso všetko a neurobí do toho proste prílov, no ja tak už neviem. Ani chleba nebol doma. No, neviem, chleba nebol doma. Ja by som si dal akože s chlebom a kečup do toho zigol, hej, ale... A on mi povie, že chod do Remy si kúpiť chleba. No ja teraz poviem do Remy si kúpať chleba. To rovno môžem ísť do Geniu, to je o 5 krokov naviac, 7. Ale tam sa najem už normálne, no.
Nebolo to nič. A však čo to bude na levo? Inak, dá sa mi cvičiť. Hop sa ra ra ra, hop sa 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 sa, hop sa ra, hop sa sa, už je koniec. Hop sa ra ra ra, hop sa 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 sa, hop sa ra, hop sa sa, už je koniec. Singi lim lim lim, singi gi gi gi, singi lim singi gi, zvoní zvonie. Singi lim lim lim. Ty mňa ideš piť, ty špina zatratená. Zvoní, zvonie. Ty kokos. Poďme už spať, ideme? Ne, áno. Raz, dva, tri. Ne.